Vždy, keď príjem tam na tú stranu, tak tam niekoho vraždia. Koho tam zabíjajú pre Boha? Kto to tam tak vreští? Aha, dobre. Žiješ? Jo. Tak, Juko, urob mi prosím ťa fotku s týmito skvelými ľuďmi. Ideme sa odfotiť, dobre? Kto z vás má za sebou... Poď bližšie, poď ešte bližšie, poď bližšie. Zostaň. Dobre. Kto z vás má za sebou telefón? Všetci máte telefóny. Bohatý kraj. Máte tam v tom telefóne takú aplikáciu, že Instagram? Áno. Kto vie, čo je to Instagram? Ty nevíš. Tak ja ti to vysvetlím. Instagram je aplikácia v mobilnom telefóne, že my sa teraz odfotíme navzájom, ja to zavesím na svoj profil a ty tam budeš. Jednoducho, že? A ja ťa môžem aj označiť, keď chceš. Ak ty chceš, teda. Jo? Kto chce označiť? Wow. To bude hodné roboty, tak počúvajte. Tu v tomto objekte niekde je taký stánok a tam predávajú naše trička. Vedľa toho stánku sedí taká staršia pani a spisuje mená. Čiže keď si kúpite tričko, tak pôjdete zase ku nej, hej? Tým vám chcem nepriamo naznačiť hlavne tú informáciu, že predávajú kurva tie trička, hej? Takže keď si ho kúpite, tak pôjdete k tej pani a tam nadiktujete meno. A ja vás potom označím, lebo po večeroch nemám čo robiť. No, keď to vás odfotí, tak poprosím vás, ty kam ideš? Ideme sa fotiť. A ty si nebudete na fotke. Tak, keď poviem teraz, tak všetci zdvihneme ruky, hej? Aby to vyzeralo, že sa hovacky bavíme na tomto koncerte. Ja urobím nejaký úžasný prvok, tanečný alebo nejaký iný. Ivanko to cvakne a to bude tá fotka, ktorá tam bude zavesená, že? Pozerám, že vy nemusíte dvíhať ruky. Vy tiež nie, pretože sa na tú fotku nezmestíte. Tak, dobre. Takže, ja sa tak vyskúšam, Juko, ešte nefot. Teraz! OK. Vy ste úplne v pohode. Okrem toho, že ty nemáš vyhovené podpazušie. Ale prosím vás, vy ste nepochopili. Tamto odtiaľ, jak sa tá dáma krásneho charakteru práve vracia. Asi šlo hlavne čo v bufete. Ináč máš dobrú viť. Takže odtiaľ dvíhame ruky, hej? A asi tak firmu Rataj, či čo to tam je. Dobre? Bezosé spirálové dopravy. Tak. Od T môžete dvíhať ruky. Aj už nedvíhať. Hej? Pochopili ste? Tu sme sa zatrafili na stranu. Tak. Ešte raz si to vyskúšame. Všetci dvíhame ruky. Poďme, všetci. Výborné. Môžeme fotiť Juko. Takže, teraz! Ja som bol ličom, že obrátený k tebe. Ešte jedno, prosím vás. Držte sa, hej? Ty dvíhaš ruky, lebo ťa neoznačím. Teraz! Už si hľadá. Tak, fajn. Dobre, toto máme. Chcel som vám... Chcel som vám povedať ešte jednu dôležitú informáciu, ale Traktor tuto hral na gitaru chvíľu. Že v našej kapele máme ešte iných ľudí, a to je Juraj Tatár, ktorý hrá 20 rokov u nás. Potom s nami hrám ešte taký, že úplne najmladší člen našej kapely, a to je Matej Morálek, predstavte si, ze Zlína. Matej má na sebe naše tričko, hej? Ktoré sa tu predáva, kurva niekde. No. Tak, a poslednú vec som si nechal na záver, pretože
Marcel, prosím ťa. Poď sem ku mne. Toto je náš bubeník. Volá sa Marcel Buntaj a dnes má narodeniny! Teraz musím počkať, nech si Marcel sadne, lebo bez neho nezahráme ani notu, takže počkáme na neho, aby sme vám mohli zahrať ďalšiu pesničku. Ale volá sa Život je nuda.